Vrajem, o tomto není proste. U mňa ten Fortnite stráca tak nejak význam, teda hadí káde alebo niečo. Lebo proste není tu rank systém, nie je tu nič, čo by ma motivovalo byť proste lepším, lebo proste som jeden z najlepších hráčov, ktorý proste dosiahol som ten peak Fortniteu viac menej, dosiahol som proste ten maximum level, kde proste dokážem robiť halúze s tou hrou. A ďalej tak nejak nie som motivovaný sa zlepšovať alebo niečo, len proste improvujem svoje chyby a tak ďalej. A tu proste radšej preorientujem svoj content na ten proste content creator, hej, nie na ten proste full tryhard, že proste vidíš hru. Chcem proste byť viac content creator a práve preto aj kvôli proste streamu zomrem a robím pičoviny, lebo proste je mi to jedno, že zomrem. Ide mi o to, aby ste mali proste dobrý gameplay, dobrý content. Ak stojí to proste za to ísť vytroliť a zomrem, tak to urobím, chápeš. Lebo proste má to pre mňa väčší zmysel, ak tryhardí hru, ktorá proste nemá význam tryhardiť. Takže za mňa proste je viac dôležitejšie vytvárať kvalitný content a proste ten kvalitný content koľko razy zahrňa niečo takéto, proste ísť a troliť, ne? Nie je to trolo, lebo proste chcel som vyhrať, len som ho chcel zabiť štýlom noscope a nie vždy to vyjde, hej? Keď sa na teba tlačí brokovnicou, tak je šanca ešte proste killne, no čo ti poviem, to sa stane. Takýto range nie je až taká silná. A takýto už je silná. Všetky tvoje skins? Môžem ich otvoriť. Môžem ich otvoriť. Len tak, ak sa vraví preventívne. Au! Kaj sa vynoril ty? Alex, čau. Keď pušuješ enemy, lepšie robiť dvojschody vedľa seba plus dve steny, alebo jedné schody s stenou podľahou a tak pušovať. Podarí sa, je dobre robiť dvojschody s dvomi stenami, proste si viac safe, ale je to dosť veľa waste materiálu, vieš? A ja som proste agresívny človek, ktorý pušuje aj viacerých typkov po sebe. Tým ťa aj nabádzam, že to nerob, len ja vravím, že niekedy proste stačí jeden layer, záleží od typka. Niektorí vsprejujú do tvojho materiálu, alebo do tvojich resursov, niektorí nie. Záleží od hráča, niekto nevystrelí do tvojho resursu vôbec, len proste chce ťa killnúť, vieš? Niekto proste bude sprejovať 15 zásobníkov, len aby ťa killol, takže... Dosť je to také, že záleží od typka, ktorého stretneš, ja väčšinou si ich zvyknem nejak očekovať tým, že proste ich najprv, chápeš, stávam, dajme tomu len jednotko von, serus. Ako kedy, no. Zvyknem väčšinou najprv ísť proste, dajme tomu jednotkové schody, stena a vidím, čo typek robí a podľa toho proste buď backnem a idem inak, alebo tak, vieš. Musíš si toho oponenta nejako proste očekovať, že čo je to za typka. Lebo každý ako vrem iný, niekto proste bude chytiť 590 a proste bude 500 nábojov strieľať do teba, kým proste ťa nezničí a budeš proste len stávať, aby si prežil, vieš. A niekto je taký, že proste pôjde iba s brokovnicou a vieš, tým to končí. Zoomni. What the fuck? Sa pohol o...
Nedistodinu. Ale vôbec to neeviduje, by the way. Keď dostal ass shot skoro. OK. Well. Veľmi close. To je hajkelovka, nič, to je nič, takéto rany. Jo, syn! Ešte som nevyhral, čo ak prehrám, hm? Refund, Monkas. Ale nikde moc za sub. Chat, privítajte v nejakým Rexo L do čaru. Kámo, stojí na mieste! Nie, pohol sa. Kámo, ja neviem, čo je to za typka? On proste... What the fuck was that shit? Kde to zjavil tý potkan? No to je takto. Môžem sa škrabať veriti popri tom, ak ťa vyfajtím. Čo ty na to? Ukážem vám niečo, čo ste ešte nevideli. Ak prejedám znova na noscope, tak si... Neviem. Odhryznem zriti. Kúsok chat. To som dal 33 tov... To sú to snajperkov, ja mi to len zdalo. Poprosím nejaké tiché obšenty pre 18. vín, celkom pohodička. Mohli by si si pripraviť peňaženku, nejaké tiché sady a donety, nech tam lietajú. Easy money, baby. Díky, díky, chat, díky za podporu. I'm at an all time.